Keď som žil v Indii, dostal som sa aj do Himalají, do mestečka Darjeeling, ktoré už je nad oblakmi. Videl som tam neuveriteľné veci. Celé to mestečko je takéto, hej. Ale odtiaľ pochádzajú šerpovia. Raz som videl na ulici babku, malinkú, tuším mala 40 kg, mala na chrbte tú dvojitú skriňu z ťažkého dreva a s tým ti šlapala hore. Ja keď som to videl, no bol som mladý, bol som vo forme, ale by ma to zlomilo na poli. A tak som sa pýtal, že ako sa vôbec títo ľudia takto vytrenujú, aby takéto niečo boli schopní odniesť na chrbte. Potom mi vysvetlili, že to je tým, že od malého malička oni pracujú a zberajú čaj na týchto poliach, ktoré sú tam. Hovorím ti, takto sú tie polia, čiže celý deň, každý deň od malička stúpajú hore a dole a stúpajú hore a dole. Neuveriteľnú silu majú títo ľudia a pritom sú takí malinkí. Krásny svet, Himalaje sú neuveriteľné.